Čaute, my sme Team Revival z Martina a podľa tohoto plagátu vám 11. augusta o 19.30 zahráme na Baškohrádkach tie najväčšie hity od skupiny Team a Pala Haberu. Budú tam aj netradičné pravidlá, tak hádam niečo zostrojíme a vyhráme ešte aj túto súťaž. A Marek príde, vodovodom. Prídeme na pravidlá. Tady to sa ide na Baškohrádky? 11. augusta? Dobre, tak ideme. To stíhame. Dobrý deň z Martina.